zmrzlinár. Jedného dňa, neskôr večer, som sedel za kuchynským stolom a písal na notebooku môj najnovší scénar. Viete, som hororový spisovateľ. Píšem hrozivé a desivé príbehy a potom ich predávam väčším nakladateľstvom s víziou, že ich pretvoria na niečo väčšie. Teda, to by bola ideálna situácia. Obzvlášť prednedávnom to bolo veľmi zlé, pretože som dostal spisovateľský blok, a to zrovna ten najväčší, aký som mohol. Všetko som mal premyslené, lenže nevedel som, ako to spojiť do príbehu. Naozaj frustrujúce. Každopádne, späť k večeru. Ako som tak sedel za môjim notebookom, bez výrazu, civil som na obrazovku. Zrazu mi v hlave zasvietila iskra nádeje. Ten najzvláštnejší nápad, ktorý ma napadol. Keď som premýšľal, ako pomenovať hlavného protagonistu svojho príbehu, v diaľke som mohol prisahať, že som počul zmrzlinárske auto. Vážne divné, pretože sa blížila polnoc. Čo by robilo auto so zmrzlinou v túto nočnú hodinu? Onedlho potom, čo som počul tie prvé zreteľné tóny hudby zo zmrzlinárskeho auta, mi došlo, že sa ten zvuk stále viac približuje. Toto som jednoducho musel vidieť na vlastné oči. Vstal som zo stoličky, prešiel som k svojim vchodovým dverám. Otvoril som ich, vystúpil na prednú verandu a o 10 sekúnd neskôr som to uvidel. Bol to štandardný zmrzlinový voz alebo zmrzlinové auto s obrázkami všetkých druhov zmrzlinových dobrôd umiestnených na boku a svišťal hneď vedľa, oveľa rýchlejšie, ako som kedy videl ísť zmrzlinárov. Doriti. Myslel som si, že tieto vedia ísť asi tak 20 km za hodinu. Na hukot jeho hudby bolo počuť oveľa hlasnejšie, ako som kedy počul nejakého zmrzlinára hrať. Myslel som, že to celé bolo neobvyklé a celkom strašidelné. Pieseň Turkey in the Straw je za normálnych okolností príjemná, veselá melódia. Ale niečo o tom, keď ju počujete, keď je tma, ju robí strašidelnou. Na tom aute mi vadilo niekoľko vecí. Tak za prvé, jeho hudba bola dosť výrazná aj na zobudenie mŕtvych. Vážne by som nebol príliš prekvapený, keby som nebol jediný, kto ju počul, vzhľadom na to, že ako spisovateľ mám skôr pracovať do neskorých hodín. Ale mohol by sa trochu uvedomiť. Ľudia sa pokúšajú spať. A druhá vec je tá jeho rýchlosť. Prečo išiel tak rýchlo? Kde sa musel dostať s takým stupňom naliehavosti v túto hodinu? No, jeho vec. Pomyslel som si a vrátil som sa dovnútra. Sadol som si späť k stolu a len tak ticho sedel niekoľko minút s hlavou v rukách, než ma to zasiahlo. O tom by som mohol písať. Tú noc som zúrivo buchal do klávesnice. Konečne som našiel svoj príbeh. Písal by som o zmrzlinárskom aute, ktoré by išlo von iba v noci a ktorého vodičom by bol vyšinutý starý muž, ktorý svojim vozidlom naháňal ľudí z mesta, ktorých považoval za porušujúcich nejaký zákaz vychádzania alebo čo. Trochu niečo ako Boogeyman, ktorý sa živil svojou komunitou, aby ju zbavil ľudí, ktorých považoval za nepodriedených. Bolo to úžasné. Na akú dávku náhody som narazil. Čím viac som o tom zmrzlinárskom aute premýšľal, tým som bol presvedčenejší, že sa vlastne nič nestalo. Vodič sa pravdepodobne ponáhľal, aby sa dostal domov. Nechal ho zapnutú a jednoducho si to nevšimol. Myslím si, že po hodinách strávených na konci v jednom z týchto presladených automobilov sa pravdepodobne naučíte vyladiť hudbu v snahe zachovať zdravý rozum. Každopádne,
Skončil som s písaním až o 3:30 ráno, keď to moje telo vzdalo a ja som už nemohol dlhšie zostať hore. V priebehu nasledujúcich týždňov sa môj scénar skutočne začal formovať. Chystal som sa na niečo dobré, pomyslel som si. Mal som presvedčivého protagonistu, niekoľko slušných zápletiek a dôkladný vývoj postav. Netušil som, čo by som urobil pre koniec. Ale čo už, myslel som si, že prejdem ten most, keď som k nemu prišiel. Trvalo to asi mesiac, kým som opäť uvidel zmrzlinárske auto. Rovnako ako predtým, keď som bol pri svojom počítači a pracoval som na svojom scenári. Z ničoho nič som to počul. Tentokrát to bolo ale okolo 9:30 večer. Ale, takže on má nový rekord. Smial som sa sám pre seba. Vyšiel som teda von pozrieť sa na toho podivného zmrzlinára. Poznal som to. To isté auto ako minule. Pretože sa priblížil rovnako ako predtým. Dnes hráme pieseň The Entertainer naplno. Spravidla je to pekná pieseň, ale po západe slnka strašidelná. Teraz som nemohol poprieť, aká zvláštna bola celá situácia. Napríklad chápem, že je leto a všetky deti sú mimo školy a pravdepodobne nemajú tak prísne vymáhané pred spaním od svojich rodičov. Ale napriek tomu, kto bol tento chlap a ako vážne chce v túto hodinu predať zmrzlinu? Pokročil som ramenami a vrátil som sa dnu. Už som na to nemyslel. Keď som sa posadil a začal pracovať na svojom scenári, napadla mi jedna posledná myšlienka. Čo keď sa tento scenár ujme a bude z neho sfilmovaný film? Uvedomil by si tento chlapík, že on bol hlavným vplyvom príbehu? Možno, neviem. Ale potom som prišiel na to, že každý zmrzlinár, ktorý musel pracovať tak dlho do noci, pravdepodobne nemá veľa času ísť do kina. Nasledujúce dni som vykonal obrovské množstvo práce na scenári. Cítil som sa na seba strašne hrdý za to, že som odvedol toľko práce, ako aj vďačný za to, že mi niečo také padlo do lona. Môj príbeh však neovplyvnil iba tento neskorý večerný predajca záhadných zmrzlín. Získal som vplyv aj z iných zdrojov. Jedného rána som napríklad v miestnych správach videl, že telo miestneho dieťaťa našli v priekope. Úbohé dievča, pomyslel som si. Ale dalo mi to myšlienku môjho príbehu o sadistickom zmrzlinárovi, ktorý chodil po nociach zozbierať telá tých, ktorých chytil a odviezť ich na svoje odľahlé osobné skládky v lesoch. Makabrózne, ja viem. Ale veci sa odvíjali tak pekne a ja som bol na vrchole. Trvalo to takmer 3 týždne, kým som tretíkrát videl zmrzlinový vozík. Ale tento čas bol výrazne odlišný od predchádzajúcich dvoch. Keď som išiel von na svoju zvyčajnú cigaretu o 1 ráno, som to v slabom osvetlení pouličného osvetlenia, ktoré osvetľovalo moju ospalú predmestskú ulicu, uvidel. Tento raz nebola žiadna hudba. A vodič šiel primerane priemerným tempom, ak nie pomalšie, ako by bežne chodilo auto so zmrzlinou. Tak som si povedal, že urobím malý nezávislý experiment. A išiel som na kraj cesty, aby som zistil, či sa pri mne zastaví. Približil som sa k obrubníku, vylovil z vrecka pár pokrčených dolárových bankoviek a čakal, kým pôjde okolo. Išiel slimačím tempom. Nezastavoval a dokonca si aj nevšimol, že som tam bol. Toto stretnutie bolo však pozoruhodné, pretože to bolo po prvý raz, čo som sa mohol pozrieť na tvár tohto tajomného vodiča. Bol mladší, ako som si myslel, že bude. A oveľa mladší ako postava v mojom príbehu, ktorý inšpiroval. Vyzeral, že mu je niečo cez 20 rokov,
s riedkými špinavými blond lasmi a s briadkou. Mal vytreštené oči a vyzeral, že je z toho dosť mimo. Najpodivnejšie však bolo, že keď išiel okolo, vyzeralo to, že niečo usilovne hľadá. Vyzeral trochu nervózne a spotene, keď pohyboval hlavou zo strany na stranu a sústredene skúmal oblasť. Myslel som si, že mohol byť na drogách, alebo to bol len naozaj dlhý deň, ktorý mal. Sledoval som ho, ako odchádza, stále sa len motal do noci. Po tom, čo zmizol z môjho zorného poľa, ohodil som cigaretu na príjazdovej ceste, dupol som na ňu a zameril späť dovnútra, aby som na noc mohol zamknúť. Uplynul asi mesiac a môj scenár bol v skvelej forme. Odoslal som ho viacerým štúdiám, pričom som získal väčšinou pozitívnu spätnú väzbu a niekoľko žiadostí o prepísanie. Stále neexistujú žiadne formálne ponuky na jeho sfilmovanie, ale veci určite smerovali správnym smerom. Jednu noc som telefonoval s vedúcim štúdia z Kalifornie. Hovorili sme o mojom scenári, o pár veciach, ktoré tam chcel mať a podobné veci. Povedal mi, že štúdiu sa môj príbeh páči a že si myslia, že moja predstava o psychotickom zmrzlinárovi, terorizujúcom jeho komunitu pod rúškom noci a vládnúcom súde nad nevinnými, je vynaliezavá myšlienka na slasher. Potom mi povedal, že to chcú prepísať, ale s niekoľkými drobnými dodatkami. Konkrétne o niečo viac v príbehu o pôvode starého muža. Žiadny problém, povedal som nadšene. To, čo vedúci ateliéru povedal ďalej, ma skoro spustilo zo stoličky. Povedal, že ak to všetko dokážem, potom boli pripravení urobiť mi z toho stabilnú a vysokú 5-cifernú ponuku na scenár. Bol som ohromený. Veľmi som mu poďakoval a povedal som mu, že zajtra ráno sa do toho pustím. Rozlúčili sme sa a zavesili. Neveril som, ako sa to všetko stalo. Hneď po telefonáte s vedúcim štúdia som zavolal svojej matke, aby som jej oznámil dobrú správu. Povedal som jej o tom, ako som sa práve dostal k telefónu so šéfom významného filmového štúdia a ako sa scenár vyvíjal v skvele. Všetko, čo chceli, bolo len niekoľko malých zmien a že keby som to mohol urobiť podľa jej vkusu, pravdepodobne by mi za to ponúkli značnú sumu peňazí. Potom som jej povedal o svojej hlavnej inšpirácii príbehu, na čo zopakovala moje pocity z toho, že je to zvláštne, ale pravdepodobne to nič nie je. Povedal som jej, že ľúbim, ona mi povedala, že aj ona mňa, a zavesila. Sedel som na svojom gauči asi 10 minút, keď som z diaľky začul hudbu. A nie len takú, ale zmrzlinársku. Na tvári mi prerastol malý úsmev. Tentoraz som nešiel von. Namiesto toho som sa rozhodol zostať vnútri a pozerať sa von z predného okna. Jasné, bol tam. Jazdil príliš rýchlo a trúbil na Camp Town Races príliš nahlas. Mne to však bolo jedno. Tento zvláštne opakujúci sa jav mi môže nakoniec priniesť malé bohatstvo. Tak som len stál tam v okne a keď išiel okolo, pozdravil som ho malým pozdravom. Ako by som mu hovoril. Ďakujem za vašu nekonečnú inšpiráciu. Posledných pár mesiacov by som to bez vás nedokázal. A na základe toho som na noc zamkol, nachystal sa do postele a išiel si ľahnúť. Tej noci sa mi spalo ľahko a ja som išiel do postele s dobrým pocitom. Nasledujúce ráno som vstal skoro ráno a zvedel som sa nabitý energiou. Vošiel som do svojej obývačky, zapol som televíziu, aby som sledoval ranné správy. A z ranejších správ mi krv klesla pod bod mrazu. Na mojej televíznej obrazovke bol zmrzlinár. Ten istý, ktorého som vo svojom okolí videl všetky tie razy, čo prechádzal okolo môjho domu. Spoznal som pastovitú bielu pleť, strapaté špinavé blond vlasy a briadku. Dozvedel som sa, že sa volá Eric Douglas Glenman. Včera v noci ho vzali do celý policajného zaistenia pre podozrenie z únosu, mučenia a vraždy niekoľkých miestnych detí. Skoro som sa zvracal, keď som to videl.
keď bol v policajnej väzbe a požiadali ho o priznanie, priznal všetko. A výsledné vyhlásenie zodpovedalo všetky moje otázky. Povedal, že po večeroch chodieva von svojim zmrzlinárskym autom a hľadá deti, ktoré budú samé, aby ich mohol uniesť. Hneď ako jednou videl, pristúpil k nemu a ponúkol mu bezplatnú zmrzlinu pod zámienkou, že prišiel neskôr večer preto, aby sa v takom teple zmrzlina nepokazila. Ako náhle sa deti priblížili, chytil ich a vtiahol do zadnej časti svojho auta. V tom čase zapol hudbu tak hlasno, ako len mohol, aby nikto nepočul krik detí v zadnej časti. A dôvod zvýšenia rýchlosti bol kvôli úteku. Bol požiadaný, aby zverejnil svoje metódy mučenia a vrážd, čo odmietol. To bolo asi najlepšie. Úprimne si nemyslím, že by som to chcel vedieť. Na otázku, či niekedy videl niekoho, kto by mohol byť svedkom jeho zločinov, odpovedal, že väčšinou nie. S výnimkou jedného okamihu, keď sa prechádzal po štvrti a uvidel toho chlapíka stáť na okraji cesty, ako fajčí cigaretu u jednej ráno. V ruke drží niekoľko dolárových bankoviek. Potom som vypol televíziu, pretože som bol v šoku. Prešiel som k svojmu notebooku, otvoril skript a ich hneď odstránil. Myslím si, že je pravda, čo sa hovorí. Skutočnosť je čudnejšia ako fikcia. Pretože toto bolo zďaleka strašidelnejšie než čokoľvek, čo som mohol kedy napísať. Ak ste to počúvali až sem, ďakujem za pozornosť. Dúfam, že sa vám Creepypasta páčila. Bola z webu creepypasta.com alebo .com, odkiaľ som zobral aj tie moje predošlé. A prekladám to ja v spolupráci s Google Translatorom, tak snáď to bolo preložené dobre. Ale boli tam určite nejaké chyby. A ďakujem aj Stevenovi Allenovi za Creepypastu v anglickej verzii. No a toto bol taký experiment s webkamerou, teda nemám zatiaľ normálnu kameru, tak skúšam to aj cez webku, možno že neskôr by som skúšal s mobilom alebo tak. Dajte vedieť, či sa vám to páčilo, či sa vám to nepáčilo. A ďakujem ešte raz. A my sa uvidíme u ďalšieho videa. Majte sa.